Priestory Mestského múzea a galérie v budove Fajansy krášlia výtvarné práce žiakov Holíckej základnej umeleckej školy. Predškoláci až po žiakov stredných škôl sa nimi prezentujú v rámci tradičnej vianočnej výstavy, ktorú 6. decembra otvorila slávnostná vernisáž. Výstava ponúka desiatky prác s rôznym tematickým zameraním, vytvorených viacerými výtvarnými technikami, ako je kresba, maľba, grafika či keramika. Sú výsledkom práce žiakov pod vedením učiteliek Jany Mikuláškovej, Žanety Malárovej, Ľudmily Pfeferovej a Gabriely Vávrovej. Podobne ako v predošlých rokoch opäť skrášlili aj vestibul budovy Fajansy. Blížiace sa najkrajšie sviatky roka pripomínajú priestorové výtvory i vyzdobený vianočný stromček. Vianočnú výstavu Zušky si môžete prísť prezrieť v pracovných dňoch od 9. do 16. hodiny až do 24. januára. Tradičná výstava bola tento raz spojená so súťažnou výstavou vianočných aranžmánov, ktorú pripravilo oddelenie kultúry a športu mesta Holíč. Prezentuje sa na nej viac ako 60 najrôznejších prác, zhotovených podľa vlastnej fantázie deťmi a žiakmi Holíckej materskej školy Lúčky, všetkých základných i stredných škôl a centra voľného času. Do súťaže sa mohli zapojiť návštevníci výstavy odovzdaním hlasu s číslom aranžmánu, ktorý sa im páčil najviac. Konečné výsledky budú vyhlásené na otvorení Holíckych vianočných dní v utorok 17. decembra o 16. hodine na námestí Mieru.